spojím také dve veci. Poviem na začiatku možno takú moju storku toho websupportu, popri tom možno nejaké také zaujímavejšie príbehy, ktoré by možno aj vám mohli pomôcť, jak budete začínať, alebo začínate s podnikaním. A nakoniec by som vybral nejaké top veci z mojej druhej prednášky, ktorá je oveľa viac o takom mojom študentskom živote a o tom princípe, ako seba samého ohejkovať, ako svoj strašne premudrelý mozog znižiť na takú úroveň, aby sa vám potom niektoré veci v živote ľahšie dosahovali. Dobre, čiže s websupportom. Príbeh websupportu je asi taký, že momentálne je to vlastne najväčšia webhostingová firma na Slovensku. Tí, čo neviete, čo je to webhosting, není to hostessing. Keď tu vidím toľko žien, a vždy ľutujem, že nerobíme hostessingový biznis, lebo jedna moja kamoška, keď sa dozvedela, že ty máš webhostingovú firmu a prečo tam ešte nerobím, ja som vždy chcela byť hosteskou, vtedy mi prišlo, že ty kokos, to sme mali robiť, že to by bolo oveľa, lebo dovtedy som mal samé prednášky iba takto pred chalami, tak konečne aj nejaké bavení. Dobre, je to jedna z najväčších hostingových firiem, čiže my v podstate registrujeme domény a keď niekto chce mať web stránku na serveri alebo teda chce byť online, chce podnikať, chce mať vlastný e-shop, čokoľvek, využíva nejak naše služby. Popri tom mám ešte zo pár nejakých ďalších firiem, zo pár ďalších som investoval ako nejaký investor, čiže pohybujem sa aj v takom tom startupovom svete a poviem vám celý ten príbeh, ako sme z také študentskej firmičky chalanov, ktorí v podstate úplne nič nevedeli, dokázali poraziť našu konkurenciu, teda aspoň v takomto slovenskom meradle. Celý websupport som založil v podstate na strednej škole, keď som bol štvrták. Založili sme to preto, lebo sme s chalanmi celý večer ako keby boli za internetom, písali sme si cez IRC a potrebovali sme nejak server. A sme sa riešili, OK, poďme si ten server kúpiť, poďme teraz a že teda bola otázka potom, že poďme ho kúpiť, ako ho budeme splácať, lebo ten server vychádzal nejaké 3000 korún mesačne. Tam ma napadlo, teda mohli by sme na tom serveri ponúkať aj nejaké iné služby, aby sme si nejak nám zarobili. Rozhodli sme sa vtedy ako keby pre ten webhosting, naozaj, že vôbec nič som o tom nevedel, vtedy som došiel za otcom, ukázal som mu, že chcem robiť takýto druh služby alebo takýto hosting. On sa ma pýtal, že zadal dovtedy ešte do Zoznamu.sk, že webhosting a už mu vyplo 10-20 ďalších firiem a že pozeraj, ale že toto už dávno funguje, že čím ty chceš konkurovať a tak. Ja som v podstate vtedy nevedel, že nič, že to nerieš, ty tomu nerozumieš, daj mi proste nejaké peniaze. Vtedy mi rodičia požičali 30 000 korún, ktoré som im doteraz nevrátil. Je taká naša interná storka. A za tých 30 000 korún sme vlastne kúpili server, firmu som celú založil vlastne ešte na mamine meno, to sa ešte volalo naša firma, že Magdalena Trubanová, takáto pomlčka websupport, lebo ona mala živnosť a vtedy som SRčku, ja som nevedel, jak sa to zakladá. A server som objednal u nejakej firmy v Bratislave po telefóne, 2 roky som ho nevidel. Takisto jeden z toho co-foundera, s ktorým sme zakladali tú firmu, vtedy som doteraz nevidel. To je chalan, ktorý vlastne asi po 2 rokoch, ako sme s touto firmou fungovali, povedal teda, že už ho to ďalej nebaví, moc sa tomu nechce venovať, pretože vtedy to negenerovalo nejaké peniaze, keďže sme boli stále na strednej na výške. A teraz mám už akože druhého chalana, iného co-foundera, s ktorým sme už v podstate nejakých 10 rokov to robíme. Prečo hovorím takéto ako keby smiešné veci? Možno, aby som vám ukázal, že práve taká tá premyslenosť, lebo ja vždy hovorím, že kebyže idem robiť teraz to, čo s tým všetkým, čo viem, čo som sa po tej celej ceste naučil, všetko o nejakom vývoji produktov, o marketingu, o biznise, o zákazníkoch. V živote by som sa do niečoho takéhoto nepustil. Videl by som strašne veľa problémov, hej, že niekto by za mnou došiel, že poďme ponúkať takúto službu a ja strašne premudrelý, skúsený by som už teraz došiel, dobre, a kde máš toto, kde máš helpdesk, čo ti bude dvíhať telefón, hej, nám to dvíhala moja stará mama sem tam nechtiac, lebo seriózne, vrátil som sa zo školy a starka mi hovorí, volal nejaký ujo, niečo z internet mi chcel. Že fakt, teraz nám títo klienti volajú, že čo si asi myslí klient, keď mu to zvihne nejaká 60-ročná babka a nevie, že čo sa dialo. A volali nám preto, lebo moja mama mala na pečiatke svojej živnosti číslo k nám domov. Hej, takže...
A jednoducho sme takto začali, nemali sme to web admin rozhodne, bola konkurencia, ktorá bola oveľa viac pred nami. A napriek tomu sme začali, ešte sme začali aj kvôli tomu, že dokonca na mne jeden vtedy kamarát slúbil, že keď tu začnete ten hosting robiť, tak ja potom prenesem k vám nejakých 10 svojich domén. Čo som si vtedy povedal, no super, tak už máme prvého zákazníka, že bude to vyriešené. Samozrejme sme zakúpili server, píšem mu, že no už to máme. Vtedy povedal, že no vieš čo, že to ja nemôžem vám nejakým chalanom, vy ste technicky dobrý, zdatný, ale čo ja viem, čo vaša firma skrachuje za pol roka, alebo čo ja tam nemôžem svoj biznis k vám presunúť. Čiže ako keby sme sa hneď aj tak na začiatku popálili. Ale stále teraz pred nami otázka, dobre, že ako to ideme vyriešiť. Začali sme úplne fakt takým sedlackým rozumom, aký sme vtedy mali. Neskúseným začal som hneď ako keby nejaký po forách, nejaký spam posielať, na tom som hneď pochopil, že to není moc dobrá cesta. Cez zoznam som si tiež vyhľadal nejaké webdesignerské firmy, ktoré mali proste nejaké referencie. Im som priamo písal, že dobrý, my sme nová hostingová firma, tuto vám máte nejakých 10 stránok, my vám to dáme strašne lacno a podobne. Takto sme nejak začali našich prvých klientov získavať. A postupne sme sa učili, hej. Postupne sme už aj ten helpdesk začali nejak tak rozumnejšie robiť, postupne sme začali programovať nejaké rozhranie pre tých zákazníkov a postupne sme začali rásť. Došla teraz vysoká škola, my sme stále rok, dva ako keby nezarábali vôbec na tom, respektíve na tú údržbu nejaké tie peniaze. Počas výšky to bolo, ja som ešte počas vysokej školy robil v iných firmách, dokonca ako keby admina aj v inom hostingu, takom zahraničnom, programoval som stránky, zasa možno také intro pre študentov, ja som bol strašne zlý zamestnanec, teraz všetkých tých našich zamestnancov za to neznášam, ale keď sa pozriem, že ja som bol presne taký istý, že čo som robil programátora pre nejakú inú školu, tak si pamätám, že ja som nič nedodal na deadline a podobne, že vždy som to buchal iba, že aha, ježiš, ja mu to mám odozdať, tak som to nejak vyfejkoval celé. A takto sme ďalej pokračovali počas výšky. Stala sa nám jedna tiež taká vec, ktorá stojí za zmienku, možno tiež niektorí ste o tom počuli. Pred pár rokmi nám polícia zobrala všetky servery, čiže celú vlastne firmu. Vtedy sme už mali nejakých 3000 zákazníkov alebo 5000 zákazníkov. Vtedy akože v médiách odznievala taká informácia, že 5% slovenského internetu vypli. Ako keby chybou polície došlo k tomu, že zobrali nám všetky servery a oni keď to zoberú, tak teraz tam bola taká situácia, že za 60 dní až tie servery vrátia, takže to bol ako keby koniec firmy. Večer to bolo vo všetkých médiách, na druhý deň nám tie servery vrátili, tiež obrovská skúsenosť. Obrovská skúsenosť z toho, že keď človek zažije takú tú štátnu mašinériu, že aký je tam bezmocný aj proti zdravému rozumu. Našťastie vďaka tomu, že za nás sa postavilo aj strašne veľa klientov, vtedy tí naši klienti zorganizovali demonštráciu pred ministerstvom vnútra, normálne doniesli tam svoj starý hardware, akože disky a reálne bolo to aj na SME správach, keď si pogooglíte nejaké historické rôzne reportáže z toho obdobia. Čo ma za strašne naučilo ďalšiu vec, ako keby dôležitú pri podnikaní, pri tom biznise je vytváranie tej komunity s tými ľuďmi a pri marketingu, ak ste tu z tej marketingovej. Je to strašne silná vec, ktorá sa vám potom oveľa viac vráti, že tá komunita vás vie častokrát silno podržať. Nie je to len v takomto extrémnom prípade, keď vám polícia zoberie servery, ale keď máte hociaký problém s vašim biznisom, ja neviem, že aj menší problém, že niečo zredizajnujete, máte výpadky u vás alebo čokoľvek ďalšie, vy keď vybudujete s tými zákazníkmi váš taký priateľskejší vzťah, tak oveľa ľahšie vám aj tí zákazníci vám pomôžu prekonávať tie vaše problémy. Toto bol jeden z takých väčších problémov, za ktorý sme sa aj stali známi, čiže tiež možno také ponaučenie, takéto klíše marketingové, že aj zlá reklama je na niečo dobrá, tak toto bolo naozaj, že vtedy o nás nejak začali aj ostatní, aj konkurencia možno vedieť a tak. Potom prešla celá vysoká škola, toto obdobie, možno poviem v tej druhej prednáške, alebo v nejakých tých princípoch alebo návodoch takých mojich, čo som zatiaľ zistil, že čo sa oplatí a ako sa to oplatí riešiť. Bolo také temnejšie obdobie našej firmy, temnejšie v rámci toho prespatého času alebo vývoja v tej firme, že ja som chodil na vysokú školu, robil som mu 7 rokov a z toho som bol 3-krát prvák, takže potom som už, to vždy tak hovorím, že potom som už sa naučil odpisovať, takže potom nastúpil do školy môj kamoš, ktorý mi dovolil odpisovať, takže potom som to už na celý šup prešiel. Došlo také obdobie a teraz skončila sa vysoká škola a my sme teda rozmýšľali, čo ako keby s našou firmou ďalej a zrazu sme zistili, že už to začína zarábať celkom zaujímavé peniaze, poďme to skúsiť posunúť ďalej.
na nejakú vyššiu úroveň. Dovtedy sme boli stále dvaja chalani, my sme celú tú firmu viedli a vybudovali tak, že sme mali naozaj na konci tej vysokej škole tisícky zákazníkov. Celý ten proces popri tom bol taký, že my sme sa s chalanom videli takže raz za mesiac, raz za 2 mesiace. Aj to také, že dobre, poďme poriešiť nejakú situáciu, teda alebo nejaký akože meeting vo firme a išli sme do krčmy a sme to prehrali hneď po prvom pive. Takže vôbec sa nám nechcelo nikdy nič riešiť, mali sme mať akože taký firemný meeting a namiesto toho sme sa rozbili. Napriek tomu to fungovalo a došlo teda koniec tej školy, respektíve posledný rok už som mal veľa času, lebo však na konci sa robia iba nejaké diplomovky a podobne. A teraz, že čo ideme robiť ďalej, tak my sme sa naozaj tej firme nejak extra nevenovali, keď to poviem v priemere, tak som riešil možno hodinku, dve takého čistého času počas toho môjho vysokoškolského štúdia. Takže nebolo to také jasné, že poďme iba rozbiehať celý ten web support, máme to rozbiehať, poďme do toho dať ďalej. A sme si povedali, že poďme to vyskúšať. Prenajali sme si kancelárie a zo začiatku to tam vyzeralo presne ako celé naše vysokoškolské štúdium, že my sme zrazu došli, že začneme chodiť do kanclov. A tak sme prišli do kancelárie normálne o 10. o 11. ráno a sme si sadli a že čo ideme robiť. Normálne sa to tak sedeli, že dobre, tak po hodinke sme boli vlastne hotoví, lebo však poodpisovali sme na nejaké maily a tak to chodilo. Potom boli také stavy, že išli sme na obed, tak sme si na obed dali absint a tak vypili sme si niečo na obede. Ale ja to naschvál hovorím aspoň teda, že za našich čiast to tak bolo, hej, že možno preto nehovorím to tak prvoplánov, že akože ježiš, aká sranda, že sme sa nadrbávali, ale že aj popri tom možno ako keby v takomto študentskom živote, ktorý máte, vy sa dá niečo akože budovať a stále mať takú fán a stále mať veľkú slobodu životnú. A kde som bol? Jasné, no, rozbíjali sme sa a hej, to som chcel. No a popri tom, jak sme sa rozbíjali, tak nie, že prestalo nás to baviť, ale rozmýšľali sme nad ako keby upgradeami tej firmy, hej, že pozri, že čo keby sme začali nejaký hardwareový startup robiť, že rôzne nápady, potom, že poďme nejaký herný robiť a potom, že prečo vymýšľame iné veci, keď tu máme nejakú firmu, že tam treba dorobiť takúto vec dokodiť, takýto marketing vyskúšať a tak. A postupne z toho, jak sme prichádzali o tej 11. na obed sme sa opili, odchádzali sme o 1. Zrazu prišlo, že sme začali chodiť na 9. To som prehnal, na 9. a začali sme odchádzať o 5. o 6. Po večeroch sme robili, začali sme si vymýšľať presne také veci, začalo nás to strašne baviť, namotávať. To sme zistili, že kokos, už je veľa roboty, potrebujeme nejakých nových ľudí, máme na to peniaze, tak sme nahajrovali nových ľudí. A zrazu sme začali raz z toho, že ak sme mali počas celej výšky sme boli dvaja od tej strednej, počas celej výšky nejakých 5-7 rokov a zrazu, jak sme sa do tohto takto pustili, nastúpil taký strašný boom, že pol roka nás bolo asi 5-6, sme boli najskôr v takej pivnici v malom dome, hneď do pol roka sme boli vo väčšom dome, už tam nás bolo už 10-15, po roku sme sa hneď presťahovali do ďalších kanclov, už veľkých na celé poschodie, o rok sme zasa druhé poschodie brali, teraz už nás je vyše 40, možno už k nejakým 50 a celo sme to proste potom ako keby rozbehli tým, že začali sme tomu sami strašne oveľa viac dávať a začalo nás to naspäť baviť a hlavne tým, že sme tam ako keby pridali aj ďalších ľudí, ďalšie zdroje, ďalších ľudí, čo mali kopec nápadov, čo ich to bavilo a chceli celú tú firmu rozvíjať ďalej. Teraz v podstate tá pointa, stále to nebolo, keď sa toto začalo rozbiehať, už sme prešli do tých nových kanclov, už tretích, boli sme nejaká 11. firma, najväčšia ako keby ten hostingový teda domenový registrátor, hostingová firma. A ja som vtedy sa snažil vzdelávať v tomto a prečítal som v podstate takú ako keby v jednej marketingu alebo biznisovej knihe, že mali by ste vašu firmu chcieť byť jednotka, dvojka na trhu, ináč nemá zmysel ako keby takúto firmu prevádzkovať. S tým názorom nesúhlasím, lebo sú rôzne druhy biznisu, ale toto ma presne tak oslovilo, že bola to taká výzva toho, že strašne som sa toho tak zlákol, hej, až som to prelistoval, že to je aká blbosť, to úplne, že to ani nechcem riešiť. A vtedy som pochopil jedno z tých pravidiel, ktoré vám možno aj nakoniec poviem, čo ma k tomu vracalo, že prečo sa toho bojíš, hej, a že úplne, že strašne som sa bál povedať si, lebo to nemám v rukách, že sme nejaký 11. povedať si, tam bolo presne, mali by ste si povedať nejaký merateľný cieľ a podobne, hej. A že
že dať si teraz taký cieľ, že byť jednotka a niečo, za čo ma niekto môže potom povedať, že aha, že ty si to nedosiahol, ty si to chcel si niečo také dosiahnuť, ale sa ti to nepodarilo, aha, ty si úplný lamer. Toto ma vlastne tak zistil, že to sa bojím, hej, že povedať to ešte na našej prvej firemnej schôdzi, no prvej ako jednej z tých, kde nás bolo 10, som to presne hovoril a doteraz sa z toho tak vo firme smejeme, že som to tam tak alibisticky, ako keby ten cieľ, že teraz cieľ našej firmy je, a to bolo tak napísané nejako, že stať sa do 3 až 5 rokov, jednotka až dvojka na trhu, čiže som si tam nechal takéto intervaliky, že keby mi náhodou niekto niečo hovoril, tak mu poviem, že ešte není 5 rokov. A podarilo sa nám to za 2,5 roka stať sa úplne akože absolútnou jednotkou. Teraz sme v situácii, že keď aj dvojka, trojka by sa spojila, tak nie sú takí veľkí ako my. A podarilo sa nám to preto, že sme si tento cieľ povedali a bolo to strašne vidno, ako to spolu celú firmu spojilo, keď mali všetci nejakú ako keby víziu, hej. Teraz viem, že až takýto cieľ nie je až tak moc dobre si v celofirmne dávať, lebo keď dosiahnete nejaký takýto cieľ, strašne aj nastalo aj u nás vo firme potom také vákum, že dobre, že tak sme si jednotka, že čo teraz, hej, že celá firma tak kultúrne ostala taká zaseknutá, ale to už je možno na nejakú inú prednášku baviť, alebo možno aj na nejakú inú cieľovku. Základný princíp je taký, že určite si treba dávať takéto ciele, takéto výzvy a nebať sa toho, že tí ľudia si budú myslieť, aspoň ja som bol z toho taký zlákaný, že budem ako keby považovaný za neúspešného človeka alebo za nejakého slabého alebo lámera, že som to nedosiahol a potom som si uvedomil, že neúspešný a lámer som ten, že sa to vôbec bojím si povedať, hej, že dať si takýto cieľ. Niečo, čoho sa ako keby bojím, že vtedy som najväčší sráč, keď si to ani nedám, že ani to neskúsim. A keď som niečo takéto zažil, pochopil a už keď som sa vydal na tú cestu, tak som zistil, že toto keď budem dávať v každej jednej veci, čo chcem v živote dosiahnuť alebo sa naučiť alebo zažiť, nemať taký ten strach pred tým, že čo si ostatní budú myslieť alebo keď to nedokážem, ale že najväčšie akože zbabelosť je to vôbec to neskúsiť. To ma strašne posunulo a posunulo to aj celú firmu, aj kultúrne do úplne iných výšin a vďaka tomu sme dosiahli kopec iných ďalších vecí s inými firmami a podobne. Čiže dosiahli sme tento cieľ, WebSupport, ako som hovoril, má teraz nejakých 40 ľudí, máme 50 000 zákazníkov, máme nejaké pobočky v Maďarsku, v Rakúsku a podobne. Keby niekoho zaujímali, potom môžeme sa, ako keby má byť aj nejaká debata asi na konci, tak potom rôzne podrobnosti z tohto alebo z takého marketingového konkrétnosti, ak vás zaujímajú, môžeme potom prebrať. A ja by som sa skúsil vrátiť k takým tým princípom, že ktoré mne zmenili život. Ak ste pochopili alebo počuli pomedzi tú prednášku, čo som rozprával, tak my sme dosť veľa pili a nehovorím, že teraz už menej, ale teda oveľa menej, ale celá moja vysoká škola, hej, my sme s kamarátom veľakrát sedeli v krčme a riešili sme také tie filozofické debaty, že keď si človek vypije, tak je strašne múdry na svete a riešili sme presne takú tú otázku, že počúvaj, že čo ideme my vlastne so svojím životom robiť, že my teraz akože zabávame sa, pijeme a že keď budeme starí, budeme toto ľutovať, že to robíme alebo nie. A my sme samozrejme takí ako keby vždy zaciklení boli, že nikdy sme nevedeli, že kde je pravda. A že no, keď budeme teraz makať a budeme starí, tak si budeme nadávať, že sme celú mladosť makali a nič sme si neužili. Keď budeme zase teraz iba chlastať, tak budeme starí a budeme si nadávať, že koľko celú mladosť sme prechlastali a teraz nemám peniaze, nemám nič, alebo nič som ako keby nedokázal, hej. No a túto otázku sme samozrejme nevyriešili, ale prejsť ako keby do takého ďalšieho levelu alebo sa postupne prehupnúť a byť menej na tej strane ako keby takej zábavy a úplne chlastačky mi okrem toho cieľu pomohla jedna strašná vec, teda strašná srandovná vec. Nevedel som nikdy nejak extra dobre po anglicky, lebo tiež keď som na strednú chodil na jazykovú školu, tak tiež som radšej chlastal, ako tam chodiť. A potom už keď som ako keby začal podnikať, že tak strašne, teraz to potrebujem. Ja našiel som si nejaký jazykový kurz a teraz som tam mal ísť na tú prvú hodinu. A zase sa stala taká vec, že bol som už predtým oným ako keby vstupom tam a mal som strašné stresy tam vojsť, hej. A že kokos, že ja tam nejdem, že čo to je za blbosť. A je to úplne taká prkotina, ale akože išiel som tam, zriešil som tam nejaký vstupný test, chodil som tam potom na tú anglinu a keď som to vlastne ako keby dokázal takúto blbosť, tak som mal strašne dobrý pocit, že som to zvládol, že som sa nevzdal
A to sa stala taká celá moja mantra životná, ktorú som pochopil potom neskôr vo všetkých tých psychologických knihách a takýchto manažerských. Je to štandard, ako keby vychádza z tej svojej komfortnej zóny a sú o tom celé ako keby náuky, jak sa to dá robiť a všetky tieto ostatné bullshity. Ale to bola jedna z vecí, ktoré možno ja odporúčam všetkým ľuďom, ktorí ako keby chcú začať podnikať, alebo sú teda študenti a riešia si takúto vec, že čo je to správne, že nič ma nebaví, tak možno vyskúšať takú tú najťažšiu vec, alebo tú, pred ktorou má človek keby strach, hej, alebo čo vždy tak možno chcel robiť, ale bál sa toho. A to je ako keby tá cesta k tomu úspechu. Ja na to, ako toto dosiahnuť, ja mám takú teóriu, tiež vďaka tej mojej študentskej mladosti postavenú. Vždy to vysvetľujem ľuďom na princípe drog, lebo svet je plný ako keby takých paternov, ktoré viete aplikovať z jedného odvetvia na nejaké druhé. A to, ako fungujú drogy, chlás a takáto zábava študentská, to isté viete aplikovať na úspech, na prácu. Jeden zo základných, má to také 3 body, všetko má mať 3 body, tak aj toto. A jeden prvý, akože pre mňa základný bod je dať si prvú malú dávku, hej, aj pri drogách, že ja napríklad doteraz nikdy nefajčím, a to iba z jedného, ja sa strašne namotávam na všelijaké látky a toto je jediná, ktorú nie, pretože keď som to robil prvýkrát, tak som samozrejme vyfajčil 7, som sa zgrcal, hej, a odvtedy, keď som to znova skúšal, mi bolo taký typický príklad, hej, mal som v tom toto šťastie, nikdy mi to potom už nechutilo a problém je, že toto robí strašne veľa ľudí s tým, čo chcú dosiahnuť, hej, že od toho, že či chce naučiť niekto sa zdravo stravovať, športovať alebo založiť si firmu, ísť takto prednášať, hoci čo ho baví, napísať knihu, čokoľvek, vždy si tí ľudia udrbu strašnú veľkú prvú dávku. Aj typický príklad, tiež čítal som knihu o Steveovi Jobsovi a tam jasne všetci tí úspešní ľudia strašne zavčasu vstávajú. Hej. Ja som vstával vždy o 11. o 10. A teraz, že Steve Jobs stáva ráno o 4, dá si studenú sprchu, potom ide do roboty, tam už má 8, že dobre, no tak to je asi tá úspešná vec, čo všetci robia, čo ich tak spája, že idem to samozrejme hneď, že už iba ste večer zaspávali, už ste z toho grcali, ani si sa nemusel stávať ráno. Jasné, že spravil som to iba raz, nie? Že to som stál, na druhý deň som to úplne vôbec akože nevykryl, nevydržal. A toto je ako keby taký princíp, ktorý ľudia furt stále robia vo všetkom. Čokoľvek chcete dosiahnuť, chcete si zabehnúť, chcete sa naučiť behať, ja neviem, a hneď človek ide bežať 5 kilákov, alebo ja neviem, aká je taká vzdialenosť, teda, ktorá už vadí ľuďom a zabijú sa tam, nebaví ich to a podobne. Že začať to isté, jak s tým chlastom, jak s drogami, úplne jemnúčko tú drogu vyskúšať. Vôbec, že či ma ako keby tá droga alebo táto vec bude baviť, hej, že či sa mi chce bude stávať ráno, čiže to stávanie ráno by som si už teraz dal o polhodku, že nie o 10, ale 9:30. Takto by som si pohodičke, chvíľočku povstával a zasa. Vo všetkom sa snažte, nebuďte, aspoň ja som taký, že snažiť sa o sebe si nemyslieť, že mám tú pevnú vôľu, lebo nikdy som ju ako keby nemal, tak sa snažiť ten svoj mozog ofajčovať. Veľa ľudí si myslí, že ja som ako keby, nie že ja, ale ten človek, ktorý o sebe premýšľa, že je strašne ako keby silný, drží a že musí to vydržať, ale to vôbec tak nie je, vôbec nefunguje niečo také, že niekto má silnejšiu pevnú vôľu ako niekto iný. Je to iba o tom, že ten človek je zvyknutý na to, hej. Čiže dám si tú prvú dávku a druhý princíp v rámci tých droh je, že to opakujeme, že tiež sa nikto nestane závislý alebo alkoholikom na to, že sa raz vypije. Človek sa stáva alkoholikom sústredeným, dlhodobým pitím od 7 až 10 rokov a toto isté vy musíte urobiť v tom svojom, že nič nie je ako keby také rýchlo, že chcem začať ráno vstávať, chcem to do týždňa, že naučiť sa na to, aby mne bolo pohodlné ráno o 4 vstať a cítiť sa dobre, to je podľa mňa rovnaký proces, keď je človek úplne opak, tak musí proste 5 rokov takéto niečo postupným posúvaním a opakovaním sa dostať na takúto hranicu. To je so všetkým, so stravou, so športom, so všetkým, čo chcete dosiahnuť. Nech je to fakt, že hocičo, vždy to robte tak, že buďte trpezliví, začnite malou prvou dávkou, ochutnajte to a postupne to ako keby opakujte a pridávajte. Človek si na to zvykne a potom vôbec, ako keby to není vôbec pre ňoho ťažká vec, svet sa vám úplne prepne, vyhekujete si ten mozog, že to, čo bolo kedysi pre vás nepredstaviteľné, je teraz súčasťou vášho života. Ja som, poviem príklad,
čo viem, s nejakou zdravou stravou, hej, že blbosť, ale strašne som mal rád napríklad hranolky alebo také, začal som nejak športovať a postupne som ich prestal jedávať a vždy som si predtým myslel, že ty kokos, to bude také strašné, ja už celý život by som nemal nejak hranolky a že keď to niekomu uvidím, budem mu to chcieť zožrať zo stola a presne je to opak, hej, že teraz a vôbec mne to nejak nevadí a vidím, že niekto je hranolky a vôbec ma to neláka jesť a skôr si myslím, že až mi je z toho ako keby zlé, hej, a toto isté je úplne vo všetkom istom, že s čistým stávaním, s hodziakým úspechom. S týmto ako keby opakovaním a postupným pridávaním mám aj takú veľmi dobrú storku z fitness trénerov, akože ja robím triatlon a mám kopec ako keby trénerov rôznych na rôzne športy a tak. A teda všetci poznáte asi, už je to taká moda chodiť do fitiek a poznať takých tých fitness trénerov, takých nabuchaných týpkov, hej. Väčšinou sú to strašne akože sebavedomí ľudia, hej. Ako keby takí zhovorčiví a naozaj majú sebavedomia strašne nad hlavu. A vždy som tak rozmýšľal, že ty kokos, že čo je on taký sebavedomý strašne so všetkými, hen tak. A že prečo to je jasné, že akože asi má dobrú postavu alebo dobre vyzerá, tak je taký sebavedomý, hej. A potom som zistil, že keď som s nimi trénovával a riešil, tak to vôbec nie je o tom. To sebavedomie sa dá nabrať jednoducho ako keby poučkou, že vy prekonávate veci, o ktorých ste si mysleli, že ich neviete urobiť, alebo že sú nemožné. Takto získavate sebavedomie, hej. A oni to tak ofajčievajú tým, že vlastne cvičí s nejakou, poviem príklad, zasa s činkou, hej, že dá si, neviem, 50 kg, zacvičí si, všetko je v pohode. Zasa si prihodí trošku, zacvičí si, všetko je v pohode. Dá si, zasa si prihodiť a už je to také, že aha, to už nedám, ale je tam nejaký chlapík za ním a on teraz povie, že no dobre, a už si myslí, že ešte 2 už nedá s tým a on povie, a daj ešte 2 a každý dá 2, len je akože taký, že už sa mi nechce v podvedomí, ale ako keby telesne to vie dať, hej. A on povie, ešte daj 2, tak dá 2, hej. A zrazu on v takomto maličkom spravil presne to, že jeho telo, jeho hlava si myslela, že už to nedá, ale potom to dal a on zrazu, ty kokos, ja viem robiť veci, čo som si myslel, že neviem. A toto postupne aplikuje všade. On to robí niekoľko krát do dňa, hodín v tej posilke. Hej. Preto oni sú furt všetci takí napíchaní, ako keby z toho sebavedomia, alebo on dokáže robiť veci, o ktorých si myslí, že on ich nevie, že ich nevie nikto z vás urobiť. Presne, že on si povie človek, potom si povie, pozrie si nejakú akoby líniu za rok, za pol a teraz si povie, že kokos, že pamätám si pred rokom, ja som ledva zdvihol 50 kg, teraz dvíham 100 kg. V živote by som si nemyslel, že ja toľko zvládnem, aký som ja dobrý. A to sa im odohráva v podvedomí a to sa dá vo všetkých športoch, v behu, hej, všade. A preto ja napríklad aj ľuďom odporúčam šport, lebo tam to je zase ďalší pattern, ktorý je strašne v živote veľakrát a napríklad na tom behu celé toto viete pochopiť, hej, že zrazu pre vás, že behať ako keby maratón alebo polmaratón, pre strašne veľa ľudí je to, že ty kokos, to neviem, nikto to nevie dať a zrazu vy to niekoľkokrát zabehnete, postupne tiež začínate na 3-4 kilometroch a potom, jak trénujete, zrazu je to pre vás takto a zrazu ste, že tak ja som takto zabehol maratón, čo pre mňa bola nejaká nedosiahnuteľná vec, zrazu to viem, zajtra mi niekto povie a idem to bežať, že tak som vytrénovaný, že prečo toto nedokážem, alebo otázka skôr, že nedokážem toto isté aj podnikaní, vo svojom biznise, ja neviem, v marketingu, v napísaní knihy alebo v hocičom v tom živote, čo chcem dokázať a zrazu zistí, že takto funguje. A naozaj toto viete aplikovať na všetko. No a potom je tretia vec, ktorá to celé uľahčuje, čo mám ja rád na tom športe a na tých drogách, je ten dopamín efekt, že to si každý povie, že no super, že lenže vstávanie a zdravá strava vôbec nie je taká dobrá, ako hulenie napríklad, lebo nemáte taký ten akože dobrý stav pri tom alebo potom. No a toto si ako keby treba reálne simulovať alebo robiť takisto pri tých vašich zážitkoch. Akokoľvek je to ťažká vec, vedieť si zase tak opečovať hlavu, že robiť si z toho tú príjemnú vec. Tak my sme začali chodiť do tej firmy, začali sme robiť, ale popri tom sme sa rozbíjali, hej, a že zrazu pre nás bola strašná šupa, nemali sme nejakú, že od rána, od 8 chodiť do roboty, znudení, do korporácie večer. My sme si tam proste robili srandu, robíme si ju ako keby doteraz, hej, že doteraz si v pohode hocikedy, hocikto otvorí u nás v robote pivko, popije si a podobne, čiže nebyť zase tak strašne prísny na seba a aj sa reálne ako keby odmeňovať za tie veci. Ja si pamätám, jedna z takých riadnych levelov, čo mňa posunula aj v behu konkrétne, bolo, keď som si ako keby prečítal tiež knižke, že dávajte si po takých dlhých, ťažkých tréningoch akože váňu, hej. Pre mňa to bolo jaké super, proste
po tom behu, po tom celom, čo sa človek zničil, si proste dal váňu ako keby, takže taká odmena. Telo sa tiež naučí na to a potom má prísť zasa taký ťažký tréning, ktorý je naozaj ťažký, celé vaše telo sa keby, aj napriek tomu, že to už robíte rok, hoci čo búri a vtedy vám trošičku niečo takéto pomôže, že si viete povedať ako keby nejakú odmenu ešte za to. A potom máme ešte taký štvrtý bonusový krásny príklad z drog a z chlastu, ktorý strašne funguje a nie je to až tak už na vás. A to je vlastne, keď si tiež položíte, že kto vás prinúti piť, keď sa vám nechce. Vaši kamaráti, niekoľkokrát ste to zažili, že ne, aspoň teda ja som to často zažíval, že nechcelo sa vám ísť piť, tak kamoši poď, došli ešte aj s nimi a ja nechcem a dali to do vás. A potom ste sa rozbili a na druhý deň ste lutovali, ale bola sranda v ten večer. A toto isté zasa aplikovať na to vaše podnikanie, na ten váš, hej, mať takých kamaršov, byť v tej skupine, strašne to pomáha v tom, s akými ľuďmi sa pohybujete a či ten kamoš tedy, keď sa vám nechce na ten tréning, keď sa vám nechce už bežať, keď už chcete v niečom prestať, či v podnikaní, či to chcete zabaliť čokoľvek, ten kamoš vás príde a naleje to do vás vtedy, že ne, poď, ideme spolu, daj si. A vy poviete, no OK. Takže toto sú také 3-4 body, ktoré som sa ja naučil popri užívaní drog a ktoré sú možno užitočné a dajú sa aplikovať ako keby na to, keď chcete niečo v živote dosiahnuť, na tú vašu cestu za úspechom alebo za vašim snom. Dobre, to by bolo asi také všetko z toho, čo som nejak posplietal. Máme ešte možno na záver takú jednu myšlienku, ako keby z posledných pár dní, ale potom by som bol rád teda, alebo ak máte nejaké otázky sa popýtať, môžeme pomudrovať aj o tom. A ešte predtým, akože keď už uzatvoríme túto toto strašné mudrovanie, tak ešte na záver úplne taký najväčší hardcore, že rozmýšľal som, lebo ja som tú prednášku, keď sa ma Nina pýtala, že pošli názov prednášky a že čo tam mám dať, že aké zlo, tak som si vymyslel, že také najväčší public, čo to bolo, jak sa to volalo, že nejaký úspech za vašim podnikaním a úspechom, niečo také, ani si to nepamätám. No a teraz som v aute rozmýšľal, že, lebo ja sa neznášam, keď je nejaký názov prednášky a potom to není o tom. A som rozmýšľal, že čo teda poviem a mňa sa to, akože ja sa nepokladám za nejakého úspešného človeka, ale mňa sa to veľa ľudí akože pýta aj, že v rámci toho, že OK, že čo bol ten úspech, že vaša firma predbehla konkurenciu alebo čokoľvek, čo je tá úspešná formulka, ale tak. Samozrejme, že okrem týchto 4 bodov neexistuje nejaký taký priamy recept, vždy je to strašné kombo, je ten vzorec, akože keby sa to malo nejak matematicky napísať, čo je ten úspech, tak je to ako keby taká rovnica o strašne veľa premenných, kde niektoré zohrávajú veľkú rolu, niektoré malé a možno z posledných dní, keď som tak rozmýšľal, že keby som mal vybrať iba jednu jedinú, hej, že také strašne zovšeobecniť to, že čo by bol tá jedna jediná vec, tak že ako rozlíšiť úspešného a neúspešného človeka tak by som asi povedal to, že tí úspešní ľudia hľadajú všetky chyby a všetky možnosti v sebe, hej, a neúspešní mimo seba. Naozaj, a niektorí tí najúspešnejší až úplne absolútne, keď to preženiem, poviem príklad, že niekto ide a nabúra ho niekto iný človek, tak ten neúspešný, je to zase taký príklad, hej, ale ten neúspešný začne nadávať na hentoho, ale ten úspešný človek má taký prístup k životu a taký prístup k problémom, že si povie, že ja som to mohol ovplyvniť, hej, nemusel som byť stále v tom aute vtedy a podobne. A toto isté je aj v tom pracovnom alebo úspešnom živote, hej, že tá miera, kedy už niečo odkladáte, alebo respektíve obviňujete niekoho iného, genetiku, svoj talent, rodičov, to, že nemáte prachy, že ich máte, alebo čo. A to množstvo toho, čo všetko viete na seba naložiť a reálne si povedať, že ja to mám pod kontrolou a ja s tým viem pracovať, tak toto podľa mňa ako keby rozdeľuje tých úspešných a neúspešných ľudí, hej, že pomer sťažovania sa na iných a pomer sťažovania sa na seba, alebo to, že ak cítim ja tú kontrolu, tak viete povedať človeku, že na koľko percent má šancu byť úspešný, alebo bude úspešný, alebo čokoľvek. Dobre, ďakujem teda, že ste ma takto počúvali. Ak máte nejaké otázky, alebo niečo, čo vás zaujíma, alebo sa chcete dozvedieť niečo hlbšie, môžeme sa pýtať v pohodičke úplne. No. Hej.
Bolo to Startup Awards a vlastne to je ako keby, ináč teraz je asi o týždeň, už tretí ročník, ale štvrtý. Je to taká najväčšia startupová súťaž na Slovensku firiem a my sme to s jednou našou firmou vyhrali a išli sme na 3 mesiace do Ameriky. A ja hovorím vždy taký príklad, že mne to dalo asi také, že neviem, že ste futbalista a hráte futbal v Kysuckom Lieskovci v 2. triede a potom vás zavolajú na 3 mesiace do Barcelony alebo do Manchester United a s nimi tam trénujete alebo aspoň ich pozeráte, jak to robia. Hej. A to je takýto rozdiel v podnikaní alebo v myslení o svete, v tých nápadoch, v tom leveli, v akom oni rozmýšľajú, v tými nulami za tým celým, že kde sa to celé pohybuje, tak pre mňa to bolo niečo taký skok, že my sme strašná dedina, aj Bratislava je úplne najväčšia dedina v rámci ako keby aj podnikania, aj startupového sveta, ale aj celkovo vnímania žitia ako keby a celého takého vývoja naozaj. To je úplne iná liga, hej, že čo tam oni hrajú, čo sa týka firiem, že to my tu, tam sa tam človek rozpráva na prednáške, že on predal firmu za 20 miliónov, dajme tomu dolárov, hej, a tam všetci, takže to prečo rozprávaš vôbec, hej, že, lebo tam majú úplne miliardové, hej, exity a takéto veci a u nás nikto, čo ja neviem, AZ alebo Pocket bol predaný okolo 11 miliónov, hej, že a u nás jedna z najväčších firiem a podobne a tam je to proste smieť úplne, hej, čiže to isté, jak nejaká Barcelona, hej, že tu u nás niekto vyhrá nejaký futbalek a pre nich nevyhráš Ligu majstrov, tak je to proste tragédia, hej, u nás sa dostaneme vôbec do niekde, aspoň nejaký zápas vyhráme, aspoň nejako x predkola a všetci sme napíchaní, hej, že. Čiže mne to dalo aspoň také úplne ten level toho, že som videl, že kde je tá prvá liga, hej, toho z celého sveta, kde je vlastne tá prvá liga v tom podnikaní a tak. A to akože, my sme tam napríklad pozývali, boli sme tam s chalanom, s Míšom Meškom z Martinusu a Ivan Debnár a tak, keď sme tam boli, tak tam za nami chodili a všetci boli z toho len takí úplne, že akože smutní a veselí, že videli sme to a potom, že my sa na Slovensku akéby hráme s takými úplne inou, hej, že vecom. Ale pozitívne určite. Nemyslím to nejak negatívne, je to skôr fakt, že naozaj takto prirovnanie, že keď sa človek by sa vrátil z takej stáže fakt z nejakej Barcelony alebo ja neviem odkiaľ, tak tiež dojde taký. A ja to mám jedno z tiež takých, že nechcem tu zase mudrovať o takých radách, ale podľa mňa, keď vie človeka najviac tiež takto posunúť, je, že keď ide tak do zahraničia, do takých prvých lík, že aj počas toho štúdia a podobne, že ja keď som mal tú firmu, síce sme sa tomu nemohli nejak venovať, ale ja som vlastne nikdy nejak počas výšky nechodil nejak do zahraničia. Teraz už sa mi to zase celé vracia, čiže už chodím hore-dole, ale to tiež úplne odporúčam každému jednému. Je to vidno aj napríklad zamestnaní, hej, že k nám, keď sa hlásia nejaký, že to vidím, jak aj zbystrý človek, keď v životopise popri tých ostatných vidí, že týpek robil pol roka, ja neviem, už aj vo Viedni, hej, hoci kde, že už minimálne si povie, že super, tak jazyk má aspoň dobrý, alebo že už sa vedel presadiť v tom svete, v tých trošku vyšších ligách, tak vlastne keď sa vráti naspäť na Slovensko, tak má určite nejakú oveľa väčšiu výhodu. Takže aj v rámci zamestnania alebo takej svojej hodnoty osobnej do budúcna je to super byť hen tak v zahraničí. A hlavne potom napríklad tiež taký rozdiel, ste tu asi všetci študenti, ja už budem mať asi také strašne starecké reči, že to vidím napríklad aj teraz vo worku, že koľko sme my mali brutálne času počas štúdia, hej, že ja som išiel na prednášku, na cvika a na polku z nich som nechodil a vlastne ja som mal, že každý deň keby mŕte času, že reálne hodinku, dve, to asi aj vy máte podľa mňa, nie? Že do tej školy nejaké 2-3 hodky denne a potom vlastne sme sa všelijak zašívali, alebo si robil také hobby, pozeral si seriáliky a strašne si brutálne wastoval ten čas. A potom dojde už po tej škole, dojde ten work, keď my sme začali chodiť do školy a zrazu som zistil, že ja už fakt, aj keď napriek tomu, že mám firmu, tak bývam v tej práci keby celý deň a že už nemám čas na nič nové, čo by som chcel začať. Hej? A potom si predstavím, že si predstav, že koľkokrát sa stalo, že typci robia iba, a nehovorím o tom, že má nejakú hypotéku, rodinu alebo deti, že už hen taký level, a iba že robí v tej robote a chce začať niečo, nejaké podnikanie svoju, takú, jak sme my na tej strednej, takúto halušku začať, tak proste nemá šance, hej, lebo on už
On už proste nemá čas, on musí chodiť do tej roboty, tú robotu nenechá, lebo nemá prachy, hej, na seba. Čiže jedine, ak to začať, musí narajsovať nejaké prachy od investorov, aby mal aj na svoju výplatu. To zase veľa z nich nevie urobiť, pretože tí ľudia nedokážu, veľmi málo z nich dokáže popri robote po večeroch robiť tak, aby urobil aspoň nejaký dôkaz toho, že je dobrý, že má nápad na nejaký produkt, tak aspoň po večeroch si ho zbúchať do takého nejakého levelu, že už investor vidí, že aha, si šikovný, dobre, dám ti nejaké prachy. A počas výšky má na to mŕte času. Všetky strašne veľa prípadov podnikateľov, startupov, mŕte toho je počas výšky. Hej. Takých, čo práve my, lebo ty máš peniaze od rodičov trochu, hej, že ja som už iba prvák, mi nejak rodičia dávali peniaze, keď som potom keby ma vyhodili zo školy, tak už mi vlastne ten web support nejak tak zarábal, aj som začal robiť v iných firmách, čiže to mi už rodičia odvtedy už nedávajú nejaké peniaze na to. Ale človek má, akože vtedy som mal prachy od rodičov, máš strašne nízku spotrebu tých cashov, hej, máš intrak, všetko sú to strašne lacné veci, keď už človek takto žije, býva, má byt, auto, to sú také kosty, že už iba rieši, jak v celej tej zamotaných v tých svojich prachoch, tých veciach, tých, čo chce akože mať veci, že už nemá túto voľnosť a to je naozaj, že ja som ju aj využil, že som si popri tom ten web support riešil, aj som veľmi veľa toho akože premárnil tým, že som fakt akože sa dosť flákal popri tej výške, ale akože nejak to neľutujem, ale tiež taká jedna z tých rád, že toto obdobie, to vám asi hovoria všetci rodičia alebo kto nie, že toto je také najlepšie obdobie, tá vysoká škola. Pochopiť to jak vždy, že všetko to pochopí človek, až keď to nemá. Keď presne príde o takéto voľnosť toho študentstva a začne niekde workovať, tak vtedy pochopí, že o čo prišiel a možno aj, že čo premárnil a tak. A takéto reči tu nechcem viesť teraz. Jasné. Keď začnete rozširovať, že začnete mať viacej ľudí, hej. A keď človek robí pre seba, je to iné asi. Ale ako si sa naučil oceňovať tých ľudí, povedať si, že ty si zaslúžiš takú mzdu, toľko povinností, nejakú tú štruktúru, lebo keď to išlo raketovým tempom, tak... No, to je tiež, akože sú ako keby problémy tej škálovateľnosti, hej, že ak ti začnú tí zamestnanci a tvoje vedomosti alebo tvoje skúsenosti nestíhajú tomu. Zasa je to také, že možno také pravidlo, porekadlo, čo platí, je, že vrana k vrane sa dá, hej, že aký si ty, tak takých ľudí budeš mať okolo seba, čiže keď nejak odrbávaš alebo niečo podobné, tak aj priťahuješ možno také podobné typy a sa ti to vypomstí trošku. Keď si zasa, že v pohode aj viete povorkovať, tak sa tak priťahujete s rovnakými šikovnými ľuďmi, hej, že málo ktorý asi nejaký génius, matfyzák, neviem čo drtí a by sa kamarátil s nejakým čistým, vieš, rozbíjačom, čo iba by ho zneužíval. Čiže tým, že na sebe budeš riadne makať, tak budeš priťahovať aj takých ľudí. Ja som mal možno problém trošku horší s tým, že keď sme začali, že my sme boli kamoši, hej, a že aj nejakí ľudia začali kamoši u nás pracovať a zrazu ja som bol jak ich kamoš a mal som im niečo teraz hovoriť, hej, alebo typka zdrbávať, že na to kašľal a podobne. Čiže to bol asi taký najväčší problém. A to sme riešili tiež prvého človeka, čo som ako keby z firmy vyhodil, bol jeden z mojich kamošov. Ale to sa tiež akože treba naučiť. A neviem, je to práve to, že neviem ti ako keby na to odpovedať, že jak, hej, že musíš na sebe riadne makať. Ja som čítal strašne veľa kníh, že napríklad pohovory sme začali robiť, hej, že sme takto boli a že potrebujeme toho človeka, že to sa ako robí, hej, že tak čo, začal som si googliť, kúpil som si knihu, tam som si prečítal pohovory, hej, samozrejme zase taká kniha, že všetky tie rady z tých kníh, to mám úplne tak strašne rád som to čítal, že dobre, povedzte hlavne na recepcii, nech ho tam niekto čaká, nech to není také trápne, že nevie, kde má ísť a že musí mať najskôr recepciu, ne? A takéto rady sú to, hej, že ty čítaš nejakú manažerskú knihu, ktorú robil nejaký CEO, čo má 20 000 ľudí, a ty zrazu z toho si musíš povyberať, ale vidíš tam nejaké zaujímavé veci, tie použiješ presne, ja som si odtiaľ urobil nejaký zoznam otázok a takéto veci. Takto som sa na to pripravoval, hej, a potom bolo tiež, že nejaké schôdze treba robiť a podobne, hej, že čiže to sa tak za jazdy naučíš. Super, napríklad v tej Amerike, v tej inej lige, hej, tam majú toto už dávno za sebou, tam máš presne členov boardu, tam hneď ti dajú nejakého starého manažera k seba, keď má tá firma, keď je nejaká väčšia narajsovaná a podobne, hej, že u nás sa musíš tým tak potýkať sám, čiže je to taký iba omyl, cesta, skúšanie, hej. Oceňovaním? Hej. Hej. Poviem konkrétny príklad, ako my sme začali vždy.
aj od začiatku robíme to vždy doteraz. My keď robíme pohovory, tak za každým sa pýtame typka, že koľko chceš peňazí, hej. Lebo aj niekde inde robí, on povie, tak niektorí povedia, vieš čo, robím v tejto firme, nechcem ísť pod 2000 eur a ty vieš, v akom limite sa, hej, niekto ti nevie povedať, ale vždy ja som bol taký, že povedzte mi, koľko chcete vy peňazí, za koľko si tu ochotný pracovať. Keď on povedal, a napríklad ja som ho chcel, ale povedal veľa, tak som povedal, že vieš čo, že nemôžeme si to dovoliť, lebo máme takéto platy tu, alebo také, aj napriek tomu by si chcel, alebo už ti to nestačí na tvoje živobytie. Čiže ja som to vždy nechával na nich takto, hej. A keď boli prípady, že typka som chcel, ale pýtal si strašne veľa, hej, tak sme povedali, že sorry, že nemôžeme si ťa dovoliť, lebo chceš strašne veľa. A naopak niekto si povedal zas málo, tak došiel aj za málo a potom sa osvedčil, tak došiel, že vieš čo, zistil som, že v Bratislave sú väčšie platy, chcel by som toľko to, že OK, jasne, zaslúžiš si a tak. Čiže my sme to takto riešili. Treba mať vždy na to budget, hej, vedeli sme, že koľko si môžeme dovoliť za človeka, že hľadali sme prvého typka, tak sme si povedali OK, vtedy ešte v korunách, že jemu vieme dať mesačne na part-time, lebo bol študent 20 000 korún vtedy, lebo akože veľmi dobrého programátora sme potrebovali. A tak sme hľadali, hej, došiel, že vedel by si, že koľko by si chcel, no tak hej, koľko to by ti stačilo, no hej, jasne, no dobre, vieš, a začali sme, čiže takto to robíme doteraz. Vždy na pohovore, jedna z otázok u nás na pohovoroch je, že koľko chceš peňazí, tak sa to pýtame vlastne. A to mi vyšlo aj celkom taká, akéby dobrá vec, hej, že není to, že my setujeme nejaké, nemáme žiadne tabulky, naozaj u nás niektorí ľudia majú výrazne rozdielne platy ako ten istý kolega, čo robia na tej isté veci, hej. A už oni sa potom ukážu postupne, že ako sú dobrí a podobne. Potom už je iný level, že dojde po pol roku, že chcem zvýšiť a tam už pekne vidíš, hej, že či toho typka chceš aj za tie vyššie peniaze, ako robí a tak. Čiže takto asi. Neviem, či som ti odpovedal. Či? Hej. Vyzerá, že taký šele. Si hovoril napríklad o tom postupnom dávkovaní. No? Čo si myslíš, keď tie príležitosti sa nakumulujú veľmi rýchlo, v úvodzovkách samé od seba? Či to treba nejak regulovať, alebo ísť to. Keď si hovoril o tom, že rôzne príležitosti? Nie, ako v rámci napríklad jedného podnikania. Že to príde veľa naraz, nie na začiatku. Či si myslíš, že to treba regulovať, alebo ísť do všetkého a aj možno nad svoje schopnosti. To ti poviem strašne dobrý triatlon, je to strašne super šport, lebo tam robíš vlastne, keby strašne ľahko prichádza k pretrénovaniu a ty vieš ako keby veľmi rýchlo aj niečo nadobudnúť, ale potom to aj strašne rýchlo stratíš, lebo sa hneď potom zraníš, hej, že telo ťa vypne a tak. A úplne dlhodobo ty ten cieľ dosiahneš tým, že si to postupne budeš regulovať, že ťa neprepne, neprevorkuješ sa alebo čokoľvek, lenže v realite to nevieš, hej. V realite záleží asi tiež od osobnosti, ale ideš hustiť, koľko sa ti dá, ešte vládzeš, tak ešte. A super je, jasné, to je najlepšie to regulovať, len málo kto to vie, hej. Že radšej, kebyže aj ten rast našej firmy, ja som tiež do začiatku tomu nechápal, že rastli sme super a aj admin hovoril, že kokos mi to že to není dobre takýto rast, že čo ti drbe, že však to je základ, nie, že každý mesiac máš rast 100% všetko úplne. A potom som to pochopil presne, že jednak tá škálovateľnosť, jak sa nám začala postupne firemná kultúra porozbíjať, hej, lebo že mal si pár ľudí, ktorí sa poznali a zrazu za pol roka došlo 10 nových ľudí, hej, že nejaký týpek zas úplne odniekal inakadiaľ, ktorému si už nedokázal tú históriu alebo tak poriadne odkomunikovať, už to celé zašerovať, už sa to celé posúvalo. Mali sme aj také krízy vo firme, že pol roka tam ľuďom dosť prepínalo z toho, že taká kríza firemnej identity, že zrazu kopec nových ľudí a starí poodchádzali, tí, čo s nami tak začali tú firmu a úplne celé dokombinované. Takisto ako keby škálovateľnosť hardvéru, hej, že kopec výpadkov, lebo furt noví klienti a nestihal si dokupovať servery, nestihal si sa učiť až tak tie technológie, akože naši chalani. A to isté v tom športe, že ty keď začneš strašne rýchlo pridávať aj strašne rýchlo nové veci, akože rast mať strašne rýchlo, tak ťa to niekde zraní, je to strašne krehké. Takže to isté v biznise, len to si nikto nepomôže, vieš, to začne ti takýto rast šupovať a to ty neurobíš, že sorry, ja nechcem 100 nových klientov, vieš, lebo ja si chcem pomalúčky, radšej stabilne vyvíjať firmu, vieš. To neviem, či to niekto by spravil, že ja odmietnem 100 000 nových klientov peňazí mesačne, len aby som si pohodlne robil, vieš. Asi tak. Nie, my sme to hustili furt, čo to dalo. Robím to tak doteraz, hej, že, lebo je to zase
ako keby je základne, že rast, hej, že neustále byť inde aj v tom športe, aj v celom, tiež je to moja taká filozofia, že aj jedna z firemných našich hodnot je evolúcia, hej, že to, čo si pred týždňom nevedel a teraz už vieš, alebo keď my máme strašnú takú u nás vo firme, že na obede a tak sa smejeme alebo riešime, že pamätá si, jak sme tento projekt robili, že to čo bolo, jak sme to lamersky, že jak sme mohli vôbec prežiť, jak nám mohol niekto za to zaplatiť, hej. A toto si vedieť hovoriť stále a to ti príde len furt budeš mať to out of comfort zone, vieš, stále vychádzať do takýchto vecí, že kokos, toto ja neviem, toto bude prúser, idem do toho, zvládneš to ťa strašne posilní. To, čo som vysvetľoval s tým sebavedomím, s tým posilom, toto je také isté, že zrazu je táto výzva, že ten rast, hej, a ty, že kokos, to bude prúsery, takéto, nestihneme to škálovať, noví ľudia, a ty vieš, a vtedy si povieš, no dobre, ja to nechcem, práve že si povieš, že dobre, idem takú výzvu, hej, takisto tie tréningy v športe začneš hustiť a zrazu ide ti to nejako, tak si povieš, že ešte môžem pridať a vtedy sa tvoja osobnosť tak bije, že nemal by som pridávať, môže som sa aj zraniť alebo čo a druhá tvoje ja bude hovoriť, že čo si oné posratý, že ty len nechceš ísť trénovať teraz, že to není taká jasná hranica. A jasné, že najúspešnejší alebo najväčší level je nájsť to takým stredom, hej, že si spokojný, že pridávaš aj nové veci, ale zároveň ti z toho neprepína, není si furt, že niekde vyona. Čiže... Ide na startup víkend? Teraz, nedelu, sobotu, čo? No hej, idem tam. Pomudrovať niečo. Otázku si nás tak krásne motivoval. Máš nejaký vzor alebo inšpirujúcu osobu, ktorú uznávaš? Nemám takého nejakého, že konkrétne. Veľa ľudí... Nemám akože niekoho, že hej, že to je taký môj idol, mám kopec takých, však aj public, aj v športe proste. V behu má napríklad Emila Zatopka, to je proste, neviem, či ho poznáte, taký český bežec strašný, čo na jednej olympiáde vyhral zlato na 5 km, zlato na 10 km a prvýkrát bežal maratón, čo tam neplánoval a vyhral aj ten. Akože strašná, fakt dobrá storka, že bežal akože s takým Angličanom, čo bol vtedy favorit. A teraz sa ho pýta ten Zatopek, že nebežíme nejak rýchlo, že to asi nevydržíme zase, vieš, ak s tým rastom. A typek pozerá, že chcel ho nasrať toho Zatopka, že nie, to je ešte pomaly. A ten Angličan asi za 10 km tam odpadol, skolaboval a Zatopek to vyhral. A on je taký akože známy tým, že on mal kebyže zlú bežeckú techniku, jeho volali tak lokomotív, on behal cez akože strašné utrpenie, keď sú jeho fotky, si pozrite na nete, on má úplne, že grimasu v ksichte a hustí to tam. A to je také symbolické celkom, hej, že on len tak tým životom alebo tak sa predieral, a zároveň to behanie mal strašne rád, ale veľakrát to trebalo aj pretlačiť cez bolesť a cez to, že už ho až tak nebavilo. On tak hovoril, že jemu není dané, že behať aj rýchlo, aj mať z toho radosť, takže to je taký môj športový týpek, jeden. A potom v tých biznisových, hej, že taký akože štandard, jak Steve Jobs a takíto ľudia, to mám kopec, ale niekoho takéhoto konkrétneho si teraz asi neviem, ak chcete nejak vymenovať, taký, že čo je ten Steve Jobs. Teraz som čítal Einsteinovi biografiu, to tiež celkom taká sranda, ale nie, že by som bol nejaký, že by bol môj vzor. Polku veci som v tej knihe nerozumel. Stále nerozumiem, takže nepýtajte sa niekto na teóriu relativity. Takže. Takto, akože snažím sa v kuse všelijakých nových ľudí. Ja si tak vyberám, lebo nemám nikoho, že nejakú osobnosť takú svetu, lebo každý má plusy, minusy, takže vždy na každom niečo, čo sa páči, tak to si keby že to ma na ňom inšpiruje, alebo tak. A potom vidím, že tak Steve Jobs bol zasa z môjho pohľadu aj z iných strašne akože zlý manažer v tom, že strašne na ľudí zlý, hej, že brutálne hejtoval ľudí, vyhadzoval, úplne im nakladal strašne v zásadačkách a podobne, hej, že čo veľa ľudí riešilo, že akože v zásade aj nejaký správny druh manažmentu, aj nesprávny a tak, čiže ja som presný opak, aspoň myslím teda, a že toto sa mi na ňom nepáčilo, hej, aj ten jeho mikromanažment a podobne. Takisto napríklad Jack Welch, to je taký manažér General Electric, on napísal strašne dobrú knihu Winning. Tam je, keď chcete niekto podnikať, alebo tak manažersky, to je strašne super kniha. On je akože jeden fakt z takých celebrit, top CEO manažerov všetkých čias, Jack Welch. A o ňom neviem, či poznáte niekto 30 Rocks, taký seriál, behával, neviem, či to asi bola v telke asi. A tak to je o ňom tak vzdialené.
A tú knižku môžem akože tu Winning odporúčať, tam strašne veľa tipov o hajrovaní ľudí a podobne, akože takých manažerských aj tak prístupov, čiže jeho a tak. Možno sa to už aj dotkla, ale kedy si v tom biznise zažil takú akože najväčšiu krízu a čo ťa nakopol, máš nejaké, ja neviem, klíše, čo ťa tak nakopne, že teraz aj tak musím tu ďalej. Krízu máš furt, to je To je jasné, že takže... keby si to najradšej zabalil a aj zabalil. Mám veľa akože pre mňa, alebo takých je, čo zažíva človek a musí sa s tým keby zmieriť, že to je biznis, je také skôr sklamania z ľudí, alebo tak, hej, že keby či už so zamestnancami, keď niekto, to boli asi vždy také pre mňa, nestalo sa veľa takých prípadov, ale že niekto u nás robil a jak kamoš, a potom proste nie nejak extra dobre alebo čisto odišiel, aj že za takých rôznych, neviem, že proste ku klientovi, pre ktorého robil, tak on vlastne zobral, dajme tomu tú zákazku a robil z neho, aj že to bolo vždy také, že to tak človeka naštve a povie si, že kokos, že snaží sa človek keby budovať nejakú firemnú kultúru a tak a potom sa mu to vráti, ale toto má vždy väčšinou tak asi najviac také krízy, keď si hovorím, že úplne by som sa na to chcel vykašľať. Ale toto mám tiež takú strašne moju premudrenú, že úplne vidím, že prečo učitelia a učiteľky, a ja neviem, doktori všade, keď sú starší, sú potom takí strašne zlí, hej, že keď má ten človek mladý energiu práve preto, že strašne veľakrát sa popali a ja som mal tiež takúto, že idem teraz generalizovať, hej, že toto mi spraví nejaký jeden zamestnanec a teraz, že dobre, ja už nebudem na nich akože dobrý, alebo zrušíme výhody, alebo už sa s nikým nekamarátim, zo zamestnancov už budem len tvrdý. A toto proste tiež mám taký svoj životný task, že v živote teda sa nesnažiť sa takto začať generalizovať a byť taký zlý, hej, že keď je nejaký hajzel jeden človek alebo nejak zle sa zachová, tak nebyť naspäť akože ku všetkým, vždy sa tak triediť, hej, že čiže, no a toto som mal takéto krízy viackrát, asi najväčšie. Potom dosť, keď sú také, že s výpadkami, ale ešte sme nemali takú celofiremnú, že by sme mali taký problém nejak s peniazmi alebo niečo také strašné, že o prežitie, že by išlo. Takže to sú v podstate len takéto by the way. Ale sú také obdobia, také sinusoidy, že niekedy mám také strašne, som rád v tej firme, že mŕte, že neviem si predstaviť, že by som ju predal alebo odišiel odtiaľ. Potom o týždeň, že proste možno ani externe sa nič nestane, alebo čo už mám zase také, že kokos už ma to tu nebaví, už by som to celé najradšej predal, išiel robiť niečo iné. A zase viem iba, že to je nejaký úsek, ktorý zasa prejde. Čiže takéto schizofrénu niekedy. A ja, že čo ma to potom keby nakopne, tak mám na toto, hej, že viem, že ten stav není, to mám zasa, čo ma drogy naučili, hej, že keď máš bad trip, tak to není, čo ti to bude trvať celý život. Takže si viem, že keď mi je keby zlé aj v nejakom rodinnom živote alebo v tom podnikaní, tak viem, že to iba prejde, hej, že to je proste tá sinusoida, proste, že si na tých vlnách a to iba, ja sa strašne snažím aj od tých drogách, že vypínať si ten mozog, lebo najhoršie je ten premudrelý mozog, čo to cykli, hej, že ja som spomínal to s tým kamošom, že sme rozmýšľali, že také filozofické a tým sa človek jak keby trápi takýmito vecami, že čo sa mi oplatí viac teraz užívať si alebo robiť a to proste nevyriešiš ten problém, ale z prípada si strašne múdry a dôležitý, keď to rozoberáš, hej, a iba ťa to brzdí, čiže ja sa snažím sústavne ohlúpovať proste. A fakt je to také, že ideš si za tým svojím a veľakrát ťa napadajú rôzne myšlienky, že či to je správne, ani nie takéto, či to je správne, ale že to je blbosť, nerob to a to iba nevnímať a tak. Že tiež, keď sú také krízy, tak iba idem ďalej, že čo najmenej, jednak ma to napríklad aj drogy naučili a takisto tréner jeden, hej, že došiel som unavený, bolo mi zle a že že vieš čo, dneska tréningom, že nie, že dobre, že dneska to nebude top tréning, ale iba si to odmakaj, že kašli na to, dobre, nemusíš sa sústrediť na všetko, aby si to poriadne robil, iba tu buď a iba to prejdi, hej, že úplne vypnutý, zlý, ale iba si to prejde a to tiež strašne posilní, čiže keď je zlé, tak iba to urobiť, že. A možno potom už sa analyzovať, že aha, že už to dlho trvá, že už mi je dlho zle, či v robote, alebo čo, a vtedy to až riešiť. Tak. Ešte niečo múdre? No? Hej, toto bolo od chalana znútra, takého nášho šéfa adminov, to bolo tiež jedna z takých super vecí, kedy chalan proste povedal, že teraz chcem
spraviť akoby takú prezentáciu, lebo vám ukážem a presne, že týpek si pripravil prezentáciu celého toho nápadu a tak a predviedol nám to a super, to bolo proste čistá inovácia keby znútra, hej, že to nikto nebol, že ja by som vymyslel, že poďme teraz niečo takéto riešiť. Hej, to som akože investora zase ja už, keď sa v takých tých krúhoch trochu pohybujem, tak to tiež má napríklad veľa, keby človek také, čo som aj ja mal úplne iné predstavy, hej, od tých investorov, že máš niečo a dojdeš za niekým a to úplne vidíš, že to sú tiež také osobné vzťahy strašné, že ty keď sa s tými ľuďmi pohybuješ, tak vtedy sa ti to tak ľahko deje, poznáš tam ľudí, oni teba poznajú, hej, že uvoládaš ľahšie peniaze nejakému chalanovi, s ktorým si už spolupracoval, vidíš nejaký jeho track record alebo nejakému cudzemu, takže to bolo zase tak to z mojej strany. Vlastne názov WebSupport, to ste len tak vymysleli, alebo... Hej, to Vôbec neviem. Má to iba takú historku, že vlastne to sa píše s 2 P a to je tiež taká prevarená historka, ale že mne sa to prvýkrát, že bude sa to volať WebSupport a som to hneď rýchlo regol tú doménu, iba že s 1 P a som ľuďom poslal, že tak budeme takúto doménu a hneď kamoš písal, že chalan, to sa píše s 2 P, nie? Takže takto začínalo naše podnikanie veľakrát. No. Tak a tam sú, to je ako keby možno, čo by som ako keby z toho nášho príbehu povedať, že dá sa vybudovať niečo fakt, ktoré uživí veľa ľudí a dodáva to radosť aj tým ľuďom, aj zamestnancom, aj zákazníkom a podobne, väčšine teda. A fakt z takého, že človek vôbec o tom nič nevie, že sa len po tej ceste naučí, že od takých daňových vecí a všetky tieto veci, že to akože množstvo failov, čo sme porobili, je naozaj, že na hodinu, na 2, všelijaké takéto storky, že keď nám napríklad, že účtovníci poslali export, že aký sme my vlastne, že dobrý, pozerám, že aké máme obraty, aké zisky a potom som zistil, že vlastne to je SDPH, čiže odtiaľ musím 20% odpočítať a už to nebolo také dobré zrazu a tak. A to sú také srandy. Dobre, jak máte teda, či... Strašne vtipné, že koncepta, ono tam väčšinou, teda si ceny, koľko stojí tá stránka, a všetko tie koncepty SK, CZ alebo KOM, čo robili okolo 10 eur na rok. A EU je iba jedna, to by malo atraktívne, ale prečo? Hej, no akože tá EU bola jedna iba, že to je bola vtedy asi taká akcia, ale akože celkovo s týmito domenami tá EU je taká, že je to pomerne akoby nová domena, niekoľko rokov iba a nemá až takú, akože najväčšie aj v celom biznise, akože com domena, to má najväčšiu takú hodnotu, to keď si aj skúsite nejaký svoj nový projekt, že chcete to celosvetovo riešiť a poviete si, že chcem niečo.com, ten váš názov, čo vás napadol, nebude voľný, hej. To je všetko vybukované, všetky kombinácie, keď si vymyslíte XXZC, to je zabukované, všetky domeny do 4 znakov com alebo 5 sú vybukované. Hoci čo my keď sme riešili, že ja neviem, napadne ťa, že game, tournament a com, to je všetko obsadené, takéto kombinácie slov, tam je obrovský biznis a tak v tých com domenách. Napríklad SK domena, to je taký smutný prípad toho, že celkom drahá na to, že je to akéby SK, ale to je tak historicky tiež, akože v našom štáte celkom ten SK-nik je to ako keby vytunulo a dostal to kedysi jedna firma, ktorá to celé rieši, hej, a to je aj tá kvalita, treba k notárom chodiť a takéto veci s tým, že oproti tej com domene, čo si človek uregne jedným klikom a tak, takže hej, ale tá EU je proste nová domena taká, takže a hen to bola ale iba akcia, takže to preto. Kebyže akože konkrétne biznisovo, keby riešim nejaké podnikanie na Slovensku, pre slovenských klientov, nejakú, ja neviem, živnosť, čokoľvek, nejaký slovenský portál, určite dávam .sk, aj slovenskú firmu a kebyže chcem, aj my to tak robíme, aj všetky zahraničné projekty sa snažíme com doménu, hej, že už to postupne stále stráca na význame, už aj rôzne iné projekty majú rôzne také zahraničné, exotickejšie domény a tak, ale toto je také základné rozdiel, že EU by som ja osobne ani nejak neriešil, hej, že vôbec. Takisto veľa ľudí má také halúze, že s tými domenami si reguje, že dostane nápad, no teda, že ten svoj projekt a poreguje si aj EU a všetky ostatné. Ja som nebol nikdy taký nejaký domenový špekulant a niektorí sa v tom tak vyznávajú. Napríklad Bráňo Mojse je tiež dobrý príklad. To je náš klient a dúfam, to sa natáča, dúfam, že ma nezažaluje, ale že na ňom sa mi to napríklad páčilo presne, že
bola taká nejaká problém, že on si u nás registroval doménu, ešte nebola regnutá, on už svoje videjko nejaké natočil, kde ju spomenul, tak nejaký typek mu zaregistroval a tak a on potom nejak sa dostal k môjmu číslu a mi volal a tak. A presne, že či sa to nedá tá doména získať naspäť. A ja, že no, však pokúsime sa, napíšeme tomu človeku, že uvidíme. A on presne potom, že mi hovorí, že čo ma akože prekvapilo, ja som si myslel, že je úplne prepnutý z toho média, ale že no viete, mne furt niekto, že Mojsej.com a takéto mi ponúka, ale že to ja mám na salame, že ja si vymyslím takéto vlastnú doménu, hej, a že aj mám podobný akože prístup k tým domenám, že zase napríklad náš investor, ktorý je, on má zase úplne iný, hej, on akože doménu vníma ako keby, on to tak pekne zase hovorí, ako keby nejakú proste parcelu, hej, alebo nejaký pozemok, alebo niečo, že máš napríklad lekár.sk, hej, že má to nejakú hodnotu, už aj samo o sebe, už aj že to aj dvíha ako keby hodnotu toho projektu a podobne, takže sú také rôzne názory, a jak vo všetkom aj v tom podnikaní presne zažijete taký štýl manažerský, že takto sa to má robiť, nejaký iný chalan presne za vami by hovoril, že žiadna party, žiadne chlastanie, hej, že ja zase hovorím, že úplne zábavku treba mať popri tej práci a treba si vybrať iba to, že čo je človeku bližšie a že čo sa mu viac páči. Otázku, že čo ťa tak motivovalo k tomu, že by si šiel tým biznisom ako tým web supportingom aj čo viem, počas vysokej školy alebo po vysokej škole, že sa nerozhodli robiť niečo iné, napríklad úplne niečo iné, že sa na to nevykašľal? Ja si to už asi až teraz tak spätne uvedomujem, to je taký ten myšlienkový optimizmus, či spomienkový optimizmus. Ja som bol asi, jak som aj spomínal, taký asi aj zlý zamestnanec, asi by som aj zlý bol, ja si strašne cením slobodu a to, že môžem skúšať nové veci a ja nemám problém, akože není môj hlavný prístup, že ja vymýšľam a vy ma poslúchajte, ale tá firma ti dodáva naozaj, že strašne veľa slobody a toho, že nadizajnovať si to celé, hej, že my sme si postavili tú firmu tak, jak chceme, so všetkými tými party, so všetkou aj tou tvrdou robotou, ale aj s tou zábavou, s tou firemnou kultúrou. Čiže toto, hej, že keď som zrazu zistil, že ja to vytváram celé, že není to také, že ja dojdem a tuto počúvam ako keby rozkazy, príklad. Ja si viem predstaviť, že v pohode by som, kebyže mám čas a tak, robil aj pre nejakú inú firmu, iný startup, niekoho iného, ale musel by som tam mať takú strašnú voľnosť. Aj keby mi niekto povedal, že napríklad aj na marketing, tak sa ja snažím napríklad aj u nás vo firme delegovať ľudí, že ty si šéf marketingu, toto sú nejaké také, že čo treba ako keby v rámci firemnej stratégie riešiť, ale ty na tebe je to celé. To aj veľa ľudí sa tak ako keby sťažuje, že u nás dojdeš a nemáš tam taký, že není si robo, že túto máš a iba to vykonávaj, hej, že nesedí to všetkým ľuďom. A niektorí aj odchádzajú, aj čokoľvek, lebo to tak berú, že sú hodení do vody a tak, hej, ale... Čiže tá sloboda toho, že preto ma to motivovalo, lebo som videl, že v tom zamestnaní treba robiť projekty pre nejakého týpka, o čom si ja myslím, že to je blbosť, ale on je akože múdrejší, lebo pre neho to robíš, ťa to nebaví a zistil som, že potom aj, jak som skončil tú školu, tak jedno z takých mojich najväčších ja som chodil na výšku na fejku, na informatiku a celé, asi aj vy viete, aké je vysoké školstvo na Slovensku a mňa to strašne nebavilo, hej, strašný waste of time a jak som hovoril, že prichádzal ten koniec školy a vtedy, jak sme začali tie kancle a tak a potom skončila tá škola a zrazu ja som nikde nemusel ísť, iba že to, čo si ja vyberiem, alebo že sám, že ja chcem stávať ráno o 8, o 9, lebo už nestíham robiť, nie, že on mi povedal, hej. A jak mi skončili všetky cvíka, všetky tie veci, čo som neznášal, čo som iba tam vchodil fakt, že nech mám nejaký akože titul, už keď to mám rozbehnuté, tak to bolo pre mňa najväčšie osvietenie, čo ma strašne v živote tiež posunulo, tá velikánska sloboda, to, že to je fakt, že teraz nikto mi nič nerozkazuje, celé na mne, že to, čo si poviem, že tak to mám a tak a to bolo úplne najviac. Toto ma motivuje mať preto tú vlastnú firmu, mať takú kontrolu oveľa väčšiu. Ak som spomínal to, že si ty samostatný a nemôžeš sa vyhovárať na iných, tak to aj tak eliminuješ, hej, že nemôžeš sa vyhovárať, že ten projekt nevyšiel, lebo to je klient debilný povedal, hej. Je to všetko iba o tebe. Myslíš si, že veriť v to, čo robíš, je dôležité, alebo veril si nejak, že to rozbehne, alebo... Je napríklad čítal som strašne dobrú vec, že veľa podnikateľov, a ja to tak odporúčam, alebo tak, že začni podnikať v tom, čo je tvoja vášeň, hej, že čo ťa baví a to ti pomôže preniesť všetky také ako keby nástrahy toho podnikania alebo toho tvojho. A čítal som super blog, že to je strašný bullshit, pretože tá vášeň a tu celé ti robí ten úspech, hej, že to je také navzájom, že sa to cykli, hej, že on mal tiež týpek strašnú vášeň,
že chcel robiť reštiku a rozbehal to a nešlo im to 3, 4, 5 mesiacov a z tej svojej strašnej vášne toho, že jak strašne by chcel mať reštiku, jak ho to bude baviť celé, sa postupne stávalo také nervy, že proste neznášal to tam ísť, hej. A presne naopak, že mal iné podnikanie, ktoré tak začal, ale zrazu videl, jak mu to začína prachy prichádzať, jak to začne rásť, jak to začne generovať a zrazu sa potom tak zase sa mu to stalo jeho vášňou, lebo bol v tom nejaký dobrý, úspešný, hej. A s touto teóriou ja sa tak celkom zosobím, lebo mali sme viacero všelijakých firiem, aj máme a úplne to vidím, že projekt ťa baví strašne, riešiš, robí sa to a už teraz ten projekt až tak nejde a postupne pomalúčky odtiaľ odchádzaš, hej, a naopak druhý projekt, ktorý si tak začal, sa rozbieha a zrazu sa na to namotávaš, hej, a že aha, ty kokos, to je to isté v športe podobné, hej, že, čiže musí to byť také, že treba mať tú vášeň, aby si to začal, prekonal nejaké problémy, ale ona ťa tam neudrží podľa mňa samého, hej, že musí to byť aj také šťastie, alebo ak to povedať, že musí to taký úspech a celý sa tak namotáš a potom všetci spätne hovoria, jasné, to bolo moje najlepšie, ja som vždy chcel toto robiť a pritom si neuvedomuje, že to tak strašne má rád, je to, že sa mu v tom tak darí, hej, že ho to tak baví, že má také ten dopamín efekt, že má taký veľký vlastne, že furt je všetko dobré vlastne, vieš. No, jasne. Hej. Keďže ja som taký, že moc tú výšku som sám nemal rád, ale je to vidieť, nikdy by som to nepovedal, my to neberieme do úvahy, hej, berieme aj takých ľudí, ale je to strašne vidno, tí ľudia, ktorý aj programátor, týpek, ktorý bol že zo strednej, že dobrý, a jak sa on choval, aké mal myslenie, aké veci riešil oproti tomu, čo bol z výšky. Hej. Čiže tiež to nechcem kategorizovať, môže byť niekto aj z vysokej strašne dobrý, ale v takom, kebyže to mám priemerne povedať, tak tí ľudia s tou vysokou školou sú lepší. Hej. Fakt je to tak, lebo už keď na Slovensku niekto nespraví vysokú školu, tak bude fakt ako keby, že strašne taký dobrý, že si uvedomí, že to fakt nemá zmysel tu wastovať time a ja si idem, ale málo kto sa vie tak sám vzdelávať a byť taký profík, hej. Ale nevylúčujem, máme kopec ľudí aj bez vysokých, ale aj kopec ľudí, väčšinu akože s vysokými školami, ale neriešime to, že nepozeráme sa niekto, že aha, tento nemá výšku, ani ho nevolaj na pohovor, hej, že vždy pozeráme, že hociaký aj zo základnou školou by nám týpek poslal projekt, že pozrite, mám takýto projekt, chcel by som ísť k vám robiť, aby sme pozreli a ten projekt by bol super, tak ho voláme na pohovor a chceme ho vidieť, hej. Čiže to, aspoň pre nás to nezohráva rolu. Naopak zasa, ja poznám veľa HRistov, aj takýchto ľudí, čo vo veľkých korporáciách príjmajú ľudí a tam sú proste filtre, hej, že čo nemáš výšku, neriešiť, lebo tam prichádza strašne veľa žiadostí a tam musí nejako filtrovať, takže minimálne keď máš výšku, môžeš sa dostať do vyšších filtrov, ale je to blbosť podľa mňa, podľa toho to zase hodnotiť, a hlavne na Slovensku. Tak. Ty sa chcel niečo spýtať, no. Čo by mal človek začať robiť, ale na čom pracovať, keď chce pracovať ako freelancer? Tak úplne prvá, že toto je ten základ. Skús to nejak špecifikovať, že čo? Že v podstate mňa tak napadalo, človek, keď nie na niečom pracuje a je v tom dobrý, ale napríklad potrebuje si vytvoriť nejakú tú svoju sieť tých ľudí, ktorí budú dodávať ten svoj produkt. A potom, toto je to prvé, že napríklad začať budovať sieť, ktorí ťa ďalej posunú, alebo sa stále špecializovať a ísť do tej odbornosti, alebo do tých odborností. Myslím, že sa to nevylúčuje, že z každého skúsiť ako keby všetko, že čo ti tak zašlape v tom. Že treba napríklad, jak si freelancer, čiže robíš pre niekoho zákazky a tak, hej. Tak väčšina freelancerov sa dostáva k práci cez známych, že mu odpočí, že tam je strašná výhoda, keď máš veľký network, hej, že potom ti chodia akože kopec zákaziek a podobne. A ja napríklad freelancer, kebyže mám niečo povedať, že aby si ako freelancer brutál prežil a bol či už známy alebo aj dobre zahojený, tak ja ti to prirovnám proste k robotníkovi, ktorý u nás doma na dedine robí kachličky, hej, že to je týpek, ktorý má živnosť, ale proste jeho nemôžeš zohnať pol roka, 3/4 roka, aby k tebe prišiel, lebo má kopec iných zákazok, lebo je taký dobrý, hej, že nenajebáva sa pri tej stavbe. Akože neviem, či niekto u vás niekedy roboší, akože teda robotníci, to je úplne špeciálna sekta ľudí, ktorí akože, ja ich mám strašne rád, lebo keď sa dohodne, že idú k tebe niečo robiť o 8, tak príde o 11 a díva sa na teba, že čo, kde si.
A toto, hej, že byť kvalitný, to je základ. Ty, keď je tak strašne veľa freelancerov a tak nikto nedodáva na čas. Jak s tými robočmi, dáš mu robiť kakličky, on ťa ojebe prvú vec, kde ťa vidí, hej, že 3 si zobere zo sebou a tak. A ty, keď si taký ten, že prídeš, urobíš pekne, kvalitne, jak si mal ešte lepšie, ešte niečo vymyslíš, tak toto rob určite nejaký čas, krátky, rob spokojnosť s tým zákazníkom, si zachránený. Hej, budeš si môcť zvýšiť svoju mzdu, teda hodinovku, lebo povieš, sorry, fakt, že rád by som pre vás robil, ale tuto mám väčší projekt. To je fakt základ, čistý, robiť proste kvalitu. A zákazník, aby bol s tebou spokojný, a on je vtedy spokojný, keď mu dodáš to, čo ste sa dohodli, keď mu tam ešte prisypeš niečo naviac, vymyslíš to trošku lepšie, hej, poradíš mu, že tieto kachličky, whatever, že sú zlé, alebo čokoľvek, si pol roka robotky takejto roka si zahojený do konca života, keď nestratíš tú kvalitu, tak si môžeš robiť a vyberať zo zákaziek fakt. A to platí keď si povieš fakt, že od murárov, od hozacích robotníkov, také ťažké niekoho nájsť kvalitného a platí to aj u freelancerov, hej. Toľko grafikov, toľko je všelijakých, dáš mu iba prvé zadanie, on ti to povie ti, že dobre, v stredu vám to pošlem, v piatok sa mu musíš ozývať, ty, že kde to je, vieš, ty by si to poslal v útorok, urobené tak, že klient by padol na zadok a tam si zahojený. Čiže takto ísť úplne čisto po tej kvalite. To je cesta k úspechu aj na freelancerov, hoci kde, hej, vo všetkom. V zamestnaní takisto, hej. Toľko je strašne veľa zamestnancov, aj u nás vo firme, hej, že obrovský rozdiel v kvalite tých ľudí. Ja nemôžeš nejak vymieňať všetkých a tak, ale presne dneska som hovoril o jednom chalanovi z firmy, že typkovi vedľa kamoš, čo u nás robí, že vieš, čo mám rád strašne na tomto človeku? Že čo? Že akurát som si pozeral týždeň dopredu, aký mám kalendár a tam som mal deadline, že dovtedy to mám spraviť, hej, že čo je streda? Že budúci útorok to má urobiť, hej, a už je to teraz, hej. A on je akože jeden z top hráčov, on príde vždy k nám, že top zamestnancov vo firme, vždy keď chcel zvýšiť mzdu, vždy sme mu dávali, úplne si ho tam hýčkame, všetko, hej, že pre náš svätý poklad, iba a len preto, že toto robí, všetci ostatní, hociakým iným kóderom, čokoľvek riešiš, typické problémy, že hej, že programujem to a vieš čo, nestihlo sa to, lebo toto nedostal som. Zasa to, čo som hovoril o tom úspechu, že tie výhovorky na iných, na klientov, hej, ten týpek nikdy v živote nič nemal. Žiaden problém proste, že on nikdy nepovedal, že niekto mi to nedodal. On to vždy urobil proste. A vždy to urobil dopredu, a vždy to urobil tak kvalitne, že a ten týpek je u nás úplne, že takže a toto vieš dosiahnuť v každom jednom zamestnaní, všade vo všetkom, čo ťa baví byť fakt akože nepostrádateľný, lebo je taká strašná akože nekvalita aj u nás, ale to si myslím, že aj vo svete, hej, že pokiaľ robíš naozaj že kvalitne na čas a takto tie veci, tak máš úspech proste zaručený, hej, a nevyhováraš sa, že bola zapcha, že preto si niečo nestihol, hej. Proste vieš, že môže byť zapcha, tak to robíš večer a tak všetko máš v tých svojich rukách. Že toto je taká ona, že ak tým freelancerom byť úspešný, robí to kvalitne všetko. Dobre, jak máte potom hocikdo nejaké otázky, môžete mi napísať na mail, na Facebooku, na Twitteri a môžeme niečo poriešiť. Dobre, díky moc ešte raz za pozornosť. Držím palce.